Tak jedna sa o to, že pokračuje čas a vlastne ten úspešne stavia, budúci týždeň robíme jeden pekný kontrolný deň. Ja si myslím, že každému už je jasné, že sú tam už piliere, že sú tam už konštrukcie na rakúskej strane, na slovenskej strane. Dodržiavame harmonogram a je to niečo, čo po 60 rokoch prelamuje bývalú železnú oponu. A má to pôsobiť radosť, to znamená urobiť to jeden veľmi pekný cyklistický okruh smerom z Dieninskej Novej Vsi až do Šlozofu a umožní to vlastne tú severozápadnú časť Bratislavy využívať na cykloturistiku, na trávanie voľného času a je to niečo, čo má spôsobiť takúto nejakú peknú radosť, tak sme chceli, keď sa nám takto darí, istým spôsobom sa aj opýtať verejnosti, aký je názor, ako by sa mal tento most volať, tak aby ho ľudia mali radi, aby im prinášal radosť. Teda aby ho aj nejak prijali za svoje, že... Práve o tom to je, že chceli sme poznať ten prvý názor verejnosti, tých názvov padalo na tých pracovných skupinách viac, hovorilo sa o moste Slobody, o moste Železné opony, hovorilo sa o moste Márie Terezy, ale nechali sme možnosť, aby tam možno ľudia mohli doplniť aj iné názvy a to sa samozrejme aj stalo. No, tak aká je vaša reakcia na to, ako sa to vyvíja na tej diskusii? No ja som nečakal, že behom 12 hodín z toho niečoho, čo sme očakávali možno desiatky hlasovaní, sa stanú tisíce hlasovaní a za tento most, dokonca na rôznych portáloch sa tieto tisíce rozbehli. To znamená, že ten most už v tejto chvíli, napriek tomu, že ešte nestojí, tak spôsobuje to, čo spôsobovať mal. To znamená obrovskú radosť a objavujú sa tam aj to, také menej tradičné názvy, ako by sa tento most mal volať a ja si myslím, že to je hlboko-hlboko správne. Inými slovami, každý, kto má pocit, že tento most sa má nejako volať, nech sa jednoducho zapojí, nech vyjadri svoj názor, o to väčšiu radosť budeme mať, keď ho začiatkom leta budeme otvárať. Teda neprekáža vám ten názov tých recesistov, že most čaká sa. Tak je to istým spôsobom recesia, ale chcel by som ľudí pozbudiť, že aby sa nevzdávali a proste aj nové názvy doniesli, jednoducho aby na záver ten názov bol každému srdcu blízky. Pravda je taká, že do toho názvu má čo povedať samozrejme Bratislavská župa, ale aj Dolnorakúska župa, to znamená, či v podobe županov, či pána Prola, alebo mňa, alebo konec koncov župných zastupiteľstiev. Ale to, že budeme sa môcť o názor verejnosti, tak to je veľmi dobré. A samozrejme, ja budem informovať aj partnerov, aj poslancov o tom, kto vyhráva. A netreba si robiť nejaký záver, že po 12 hodinách čak Noris vyhráva. To ešte neznamená, že nepríde niekto ďalší, kto bude ďaleko, ďaleko atraktívnejší. Inými slovami, zatiaľ čo ráno to boli desiatky názvov, tak v tejto chvíli sú to už, alebo desiatky hlasov, v tejto chvíli sú to už tisíce hlasov na rôznych portáloch. A ja pevne verím, že možno, že keď to pôjde takto ďalej, tak budeme mať veľmi, veľmi silný názor verejnosti. Takže ľudí chcem pozbudiť, nech sa páči, nezdávajte sa ani voči Čakovi Norisovi, proste ideme do toho a uvidíme, čo vyhra. To ma zaujíma ten mechanizmus, že vlastne rakúska strana to tiež nejakým spôsobom musí odobriť alebo musí dôjsť k nejakému kompromisu. Bol som za starostom Devinskej a on preferuje názov Maria Terezia, teda moc Marie Terezie. Ale tu si povedzme otvorene, my sme povedali, že do apríla sa so zbierame názory, nerobme z toho proste nejakú záväznú súťaž, ktorá musí ako skončiť nejakým, nejakým uh, konečným víťazstvom. Inými slovami, samozrejme, že o tom rozhodne aj územná samozpráva, aj rakúska strana, a nikto normálny by si nedovolil nazvať moc bez toho, aby sa dohodol so svojimi partnermi. Ale je veľmi sympatické, že ľudia už tejto chvíli berú za svoj. Inými slovami, to, čo sme verili, že na severozápade Bratislavy má byť most cez rieku Moravu ako taký prvý krok, tak sa stáva realitou už v povedomí ľudí a to ma nesmierne, nesmierne teší Ja som pevne presvedčený, že v lete si ho užijeme tak, ako si dnes užívame ten zápas o ten názov, hoci to v skutočnosti trvá v tejto chvíli naozaj iba 12 hodín tej dostave, malo by to byť v lete, všetko zatiaľ ide podľa plánu, tam boli trošku mierne obavy z tých povodných jarných, že či to nejak nezbrzdí. No vždy sú tieto obavy a to neviete predpokladať, ako sa to vyvinie. Sme v tejto chvíli v harmonograme, pozývame všetkých na budúci týždeň, aby sme sa pozreli, ako ide vlastne kontrolný deň a tam dáme na stôl nové ankety, možno, že už budeme na 100 tisícoch hlasov, uvidíme. V každom prípade veľmi no ma teší, že vyzerá, že ešte pred víkendom sa to stane naj, nový most v rámci Slovenska a že zbuzie takto obrovský záujem. Preto, lebo v skutočnosti je to možno aj trochu vážnejšie, lebo tá podpora verejnosti preto, aby na Morave vznikli nové mosty, aby vznikali nové cyklotrasy je veľmi, veľmi dôležitá aj pre mňa ako pre Župana, ale hlavne aj pre všetkých v Bratislavskej župy, že chceme zdravo žiť a chceme z toho mať radosť. Ja to vnímam tak celú anketu. Čo sa týka tej histórie toho mostu, vy viete nám povedať prezradenie niečo o tom, že ja neviem, či sa tak volal, alebo ako sa volal, keď ešte stál pred tými 300 rokmi pôvodným? Tam existoval pôvodný most, ten názov treba vyhľadať potom naozaj v tých análoch a je to naozaj trasované aj v trase toho pôvodného mostu. Toto riešenie cyklomostu je istý taký kompromis medzi Slovenskom Rakúskom, Rakúskom a Rakúskom, Rakúska strana chcela cyklomost, ale aby zase udržal prípadnú záchrannú operáciu. A skôr ako to nejakou historickými názvami by som sa zapodielal tým, že je to prvý krok k tomu, aby existoval aj most medzi Záorskovcov a Angernom, ktorý už bol riadný, cestný, norme pre všetkých. Inými slovami, bola kedy na rieke Morave bolo vyše 20 mostov, teraz tam nie je 60, vyše 60 rokov ani jeden. Je to prvý krok a sami vidíte, aký obrovský záujem to zbudilo. A ja som pevne presvedčený, že rovnaký taký počet ľudí, akých hlasuje, tam budú dennodenne chodiť na bicykli, korčiť, ak prípadne s rodinami a vtedy budú naozaj hlboko spokojný váš preferovaný názov, váš osobný názor? Ja nemôžem mať preferovaný názov, ja som župan, ja som musím poradiť do so verejnosťou a naozaj nechcem ovplyvniť tú anketu, ale verte mi, že to, čo tam už nezvidím za názvy, lebo sú tam aj rôzne ďalšie názvy, vo mne zbudzuje skutočne veľmi silný pocit, že tento most budú mať nielen Bratislavčania a nielen ľudia v Bratislavskej župe, ale aj ľudia na celom Slovensku za svoj. Ďakujem.